Dnes som na seminári maturantom nakreslil na tabuľu zo pár takýchto hviezdičiek. Pekný obrazok sa pýta sám. No schválne, hádajte, ako znie otázka a potom na ňu skúste odpovedať. Pre tých, ku ktorým obrazok neprehovoril jasnou rečou sám, pridávam aj slovné zadanie. Aký je súčet vnútorných uhlov pri vrcholoch 5 cp hviezdy? Dokážte, že od tvaru hviezdy nezáleží. Ak chcete nad otázkou chvíľku podumať sami, pauznite si teraz video. OK, uvažujeme nad hviezdou všeobecne a veľkosti uhlov teda ukryjme za písmenká alfa až epsilon. Hodí sa vedieť, že súčet vnútorných uhlov v každom trojuholníku je vždycky 180 stupňov. O trošičku menej známy triviálny fakt o trojuholníkoch znie, že veľkosť vonkajšieho uhla je vždy rovná súčtu vnútorných uhlov pri zvyšných vrcholoch. A to je všetko, čo k dôkazu treba. Aha, vonkajší uhol tohto trojuholníka má veľkosť rovnakú ako súčet vnútorných uhlov pri zvyšných vrcholoch, teda beta plus epsilon. Dobrá finta, nie? Tak si ju dajme ešte raz. Aha, vonkajší uhol pri neoznačenom vrchole v tomto trojuholníku má zase veľkosť alfa plus delta. Tak a teraz je to už jasné. Z vnútorných uhlov hviezdy sme poskladali trojuholník, takže súčet alfa plus beta plus gamma plus delta plus epsilon je 180 stupňov. Pre mňa je však dnes veľkou hviezdou môj študent Vinco, ktorý vymyslel krajší dôkaz než ja. Inak vždy, keď má reprezentant prichádzajúcej generácie takto tromfne, dušu mi zaplaví pokoj, že svet ide dobrým smerom. Akokoľvek okultne to znie, Vinco sa po tomto pentagone poprechádzal. Začal tu a išiel rovno. Vo vrchole sa otočilo 180 stupňov bez delty a pokračoval ďalej, znova sa otočil a potom zase rovno. Všimnite si, že pri tretej otočke dokončil prvé úplné otočenie okolo vlastnej osy. Jeho pohľad na chvíľu mieril tým istým smerom ako na začiatku cesty. Ešte dve otočky, kúsok rovno a znova je na začiatku. A znova sa pozerá rovnakým smerom, takže počas prechádzky po hviezde sa dvakrát otočil okolo vlastnej osy. Súčet otočení na prechádzke je teda rovný 2 x 360. Poprehádzujeme alfu až epsilon na ľavú stranu, čísla na pravú a vidíme, že súčet vnútorných uhlov v hviezde je rovný 180 stupňov. Ak sa vám Vincové riešenie páčilo, môžete si niečo podobné vyskúšať sami na 7-cípej hviezde. Inak, všimnite si, že takých 7-cípej hviezd sú dva druhy. A pre oba typy je ten súčet, samozrejme, alebo nečakane, iný. Tak a to je na dnes už naozaj všetko. Prihláste sa na odber kliknutím sem, alebo na najbližšej transfúznej stanici. A tešte sa zo života.